Takže pozdravujem veľmi srdečne všetkých čitateľov netky.sk. Tu z prostredia krásnych Vyšných Hágov, krásnych Vysokých Tatier, ktoré tvoria krásnu panorámu za nami. Prajem vám krásny deň a posielam vám jeden fantastický tatranský sneh. Čaute, ahoj! V krásnych zasnežených Vysokých Tatrách sme dnes stretli umelkyňu, pre mňa pani umelkyňu, ktorú si nesmierne vážim. Je skvelá speváčka, matka, stará sa o svoje tri a ďalšie adoptované dieťa a je rovnako aj zdravotníčka. Neviem, v ktorej z týchto pozícií sa pani Anna Gaja Gajová cíti najlepšie. Každopádne mi však ukázala svoje nové CD-čko a možno nám niečo o nem aj porozpráva. Takže Anka, aké je to CD-čko a ako si sa vlastne k takému CD-čku so zdravotníckou tematikou ty ako spevačka dostala? No, želám hlavne krásny deň tu z Vysokých Tatier, z Vyšných Hágov. Som veľmi rada, že som tu dnes, že sme sa stretli, že sa môžeme porozprávať aj o tomto mojom projekte. Moje meno je Anka Gajová, ale keď spievam pre detičky, tak som za usmievavú Anku, čiže usmievanku, čiže usmievanka, tak to mám meno aj na svojom projekte, na svojich CD-čkách, ktorých už mám už naozaj niekoľko, ale tento projekt, aby som teda apelovala na položenú otázku, vznikol v mojej hlave v súvislosti s tým, že máme teraz bohužiaľ tú covidovú dobu a všetko sa to točí okolo zdravia, okolo hygieny, okolo tých jednotlivých chorôb. Takže som sa snažila vymyslieť a vytvoriť pre detičky niečo, čo by bolo inšpiratívne, vzdelávacie, výchovné. Čiže je to taký projekt, volá sa S usmívankou za zdravím. Mm-hmm. A mám tu na tomto CD-čku, ktoré ako vidíte je aj s takou maľovankou a s knižočkou, s správočkou, mám tu 12 piesní, kde sa teda rozpráva a spieva hlavne o pestovaní zdravia. Mm-hmm. Takže to, čo je pre detičky najviac potrebné, a to hlavne hygiena zúbkov, očista vlastného tela, o cvičenie, aké je správne a dôležité pre detičky od útleho veku. Mm-hmm. Samozrejme, napríklad pesnička Do prírody za zdravím, alebo aj o detskej obezite, ktorá je veľmi aktuálna v tejto dobe. Samozrejme, je tu pesnička o veselých rúškach, už keď sme k tomu prišli, pretože stretla som sa s tým, že niektoré deti sa doslova až boja, alebo báli používať rúška, pretože im to prišlo také cudzie. No a takou hitovkou z tohto CD-čka je pesnička Nebojme sa pána doktora. Pretože samozrejme, ku pánovi doktorovi by sme mali chodiť radi. Ja to hovorím takou detskou rečou a pán doktor by mal byť náš kamarát. Takže o tomto sú aj tieto pesničky. Polovičku textov som si napísala sama. Na ďalšiu polovičku som si prizvala jednu kamarátku. No a ako vidíte aj na obale tohto CD, je urobená grafika tak, aby som ja, usmievavá Anka, usmievanka, bola za pani doktorku. Pretože liečím svoje detičky a ako liek im ponúkam svoje pesničky. Takže tak, myslím si, že táto pomôcka, keď to tak môžem nazvať, toto CDčko by malo pomôcť tým deťom vytvoriť si taký lepší, bližší vzťah k pánom, doktorom, aby sa ich nebáli, aby tam chodili, hlavne napríklad na preventívne zubné prehliadky, ktorých sa detičky boja, a tak ďalej a tak ďalej. Používanie dezinfekcie a všetko možné, čo obnáša aj táto doba. Ako sa ti spievali tieto pesničky? No, veľmi dobre. Veľmi dobre, chvála Bohu, ja som bola dlhý čas zdravá a mňa COVID obchádza úspešne, ale musím zakopať na drevo. Takže som veľmi rada, že sme to takto urobili, vymysleli jedno s druhým a teraz sa veľmi teším, pretože tým deťom rozdávam to, čo sa dá najlepšie. Hovorím o pestovaní zdravia. Sú tam rôzne piesne, aj o cvičení, takže si aj zacvičíme v pesničke, učíme sa nádych, výdych. A aby som nezabudla, je tam jedna pesnička, volá sa Ľudské telo.
je to vlastne taká rýchla, stručná anatómia v kocke, v jednej pesničke, neviem, či sa dá to tak nazvať, ale trošičku jedna sloha o srdiečku, čo to je, kde to je, ako to funguje, jedna sloha o pľúcach, jedna o žalúdku, jedna o mozgu, to je asi taká anatómia v kocke pre deti, aby poznali, keď napríklad spapám banán čokoládku, kam to asi putuje, žalúdok mám pod srdiečkom, aha, pozri, tu to je. Hej. To je krásne. Čiže tak pre tie decka. Ale vrátim sa ešte k tej tvojej prvej otázke. Čím sa cítim byť najviac? Mám taký pocit, že tou mamičkou štyroch detí, pretože sama mám svoje tri biologické deti, ktoré samozrejme sú pre mňa tým najdôležitejším v živote, ako pre každú mamu. No a to štvrté, také milované, takého Benjamínka, mám adoptovaného synčeka z Bratislavy, aj keď ja to takto nehovorím, lebo neviem, že tam sa tým žiadny rozdiel, lebo narodil sa mám v srdiečku, nie z mojho brúška, ale zo srdiečka. No a Tomáško má rozkošných 7 rokov, je to vek, kedy sa na všetko pýta, dáva mi niekedy veľmi zaujímavé otázky, aj čo sa týka tejto zdravovedy a tak ďalej a tak ďalej. Čiže vlastne to prepojenie s tou detskou dušou a fantáziou mi veľmi pomáha aj pri tomto detskom projekte. Čo sa ťa napríklad Tomáško spýtal naposledy? No tak teraz neviem, či to bolo naposledy, ale niekedy také otázky, že neviem, či sú to z úst 7-ročného dieťaťa. Napríklad sa ma spýtal, že koľko mal rokov, keď sa narodil. Hej, to je taká jedna otázka, alebo keď sme mali s dovolením v rodine, tak sa ma spýtal, že či všetci raz zomrieme. Hej, ako si treba si dávať pozor. A to takisto súvisí so zdravím a s pestovaním zdravia. A potom, keď som povedala, že áno, každý, kto sa raz narodil, tak raz aj zomrie, mami, a potom svet ostane už prázdny. Takže trošičku niekedy takéto rôzne otázky mi dáva toto moje dieťa. Učíme sa rôzne veci o zemepisných výškach, šírkach, o zeme guli, proste veľmi veľa cestujeme a tak ďalej. Niekedy popletie, kde sa nachádza Štrbské pleso a čo ja viem. Takisto o zvieratkách, pretože samozrejme ja tým deťom sa venujem po rôznych tematických stránkach, čiže nie je to len zdravotno-výchovný projekt, ale mám aj iné projekty o zvieratkách, o zemeguli, o veselých farbách, čo ja viem, veľkonočné jarné a ďalšie projekty. V CD-čku, o ktorom sme sa pred chvíľou rozprávali, sú ešte vložené nejaké ďalšie veci. Mohla by si nám povedať, že čo to je? To si môžeme aj povedať, aj rovno ukázať. Ja sa to pokúsim tak veľmi rýchle otvoriť, snáď sa mi to podarí. Takto rozpojujeme naše CD-čko, náš projekt. Čiže vlastne tam nie je iba to CD-čko, vidím? Áno, to nie je len CD-čko, pretože to je kompletný projekt. Áno. CD-čko je tu, áno, takto sa nám to otvorí. Odtiaľ to si vyberieme disk, kde je pán doktor aj s dievčatkom, ktoré vyšetruje, áno, dievčatko sa usmíva, pretože na pána doktora sa teší. A tu máme takéto dva zošitky, alebo teda knižočky. Prvý je maľovanka s textami piesní, pretože na CD-čku máme aj karaoke verzie. Čiže deti si môžu tieto pesničky, keď ich už teda vedia, alebo sa s nimi oboznámia, môžu si ich aj zaspievať. Napríklad máme tú pesničku Bacily, veľmi takú veselú. No a sú tu rôzne, hej, hovorím, texty, obrázky o tom, že sa nemáme báť pána doktora. O baciloch, o cvičení, o detskej obezite je pesnička Papkáč Petrík, hej. Tu máme zase o cvičení, o tom, že ráno okno otvoríme a s chuťou si zacvičíme a tak ďalej, hej. O tom, že strašne veľmi skáčeme, tu je pesnička Do prírody za zdravím a tak ďalej. Ale za ďalšie je tu taká knižočka, ktorej je rozprávočka zameraná teda na prevenciu detskej obezity, ale rozprávočka sa volá Čudná torta a vlastne tá hovorí o tom, že chlapček strašne veľa, strašne rád papal nesprávne veci. To takisto patrí to k projektu, že si prejdeme s deťmi, ja ukazujem obrázky
o strave, napríklad jablčko, zelenina, neviem čo, cukríky, a deti hovoria, či je to zdravá strava, alebo nie je to zdravá strava, a tie obrázky prídime na ľavú stranu, na pravú stranu. No a tento chlapček, keďže papal tie nesprávne veci, tak strašne pribral, všetci boli samozrejme nešťastní, všetci potom plakali, lenže každá rozprávočka sa končí dobre, čiže aj táto sa končí happy endom. Chlapček si dal poradiť a povedať, začal papkať bez korížu, hrášov, neviem čo, mliečko, jogurt. A samozrejme schudol, stal sa z neho športovec a tak ďalej a tak ďalej. Čiže je to také trošičku poučné pre deti. Deti majú radi rozprávky a ja ako usmívanka na rozprávky verím. Pred chvíľou si mi povedala, že pripravuješ aj ďalšie zaujímavé projekty, hoci je táto neľahká koronová doba, aké to sú? No, keďže som speváčkou, nie len pre deti, teraz trošičku sa posuniem ďalej od tejto témy, nie len pre deti, ale veľmi rada spívam a mám naštudované aj retro piesne 60. rokov, niekedy aj tých 70. Tak momentálne sa snažím a teda dokončujem jedno veľmi zaujímavé retro vianočné CD, kde sú zozbierané pesničky tých 70. respektíve 60. rokov, a na tento projekt som si prizvala rôznych hostí. Okrem toho, že tam spieva napríklad Petra Maxim Čekyňová, terajšia priateľka Otavajtera, spieva tam člen Činový štátny divadla Juraj Fotu a takisto detský spevácky zbor.